veci objaviť? Nie? Čím to je? To je nepozorný. A niektoré boli také detailné. Aha. Ja som si napríklad dal obručku iba z jedného prsta na druhý a to sa tam. Hlavne keď toho človeka vydáme častejšie, tak už mám predstavu, že ako to vyzerá aj tak, že sa mi to začne pliesť vlastne tá pamäťová stopa. Jednak viac času a jednak naša pozornosť je veľmi selektívna. My nedokážeme vnímať všetko, to sa nedá. A to, čo náš mozog rozhodne zaujíma, keďže prichádzame do styku s niekým iným, alebo teda do styku s ľuďmi, tak náš mozog sa zaoberá takýmito otázkami. Môžem to zjesť, alebo to zje mňa? Hej. Môžem sa s tým kamarátiť? A bude sa to vôbec kamarátiť so mnou? Už som to niekedy videl. Ľudia, situácie. Chcem sa k tomu priblížiť? Je to bezpečné? Alebo naopak, chcem od toho utiecť, lebo je to nebezpečné? My ako lektori máme pár sekúnd na to, aby sme získali pozornosť ľudí. Na začiatku celého nášho vystúpenia. Ono sa to môže podariť, potom aj neskôr samozrejme vzbudiť tú pozornosť, ale ak to na začiatku nedocielite, docieluje sa to neskôr veľmi ťažko. To znamená, ak na začiatku neurobíte niečo, čím človeka zaujmete, môže sa stať, že strátite jeho pozornosť. Dáva vám to zmysel? OK. Takže ako to s tou pozornosťou vlastne je? Pozornosť je ako kužel, alebo teda svetlo v kuželi. Predstavte si divadlo, predstavte si javisko a predstavte si v tej chvíli len osvetleného jedného herca. Tam vzadu niekde samozrejme sa aj ostatní chystajú na to predstavenie alebo na ten svoj výstup, ale zameraná pozornosť je presne na toho jedného. A presne takto to je s pozornosťou. My vieme zamerať len na niečo tú svoju pozornosť a niečo nám žiaľ ujde. Otázne je, čo z toho, čo nám ujde, je podstatné a čo je nepodstatné. Predstavte si, a dúfam, že to pôjde. Predstavte si mozog ako akvárium. Predstavte si veľkú kinosálu. Možno, že to nemusí byť kinosála, stačí táto miestnosť. Predstavte si, ako sedíte v tejto chvíli na stoličkách a sledujete svoj mozog. Dejú sa tam rôzne veci však. Dejú sa vpredu, dejú sa vzadu, dejú sa na boku, niekedy príde niečo väčšie dopredu, niekedy tam do pozadia niečo ide a si to ani nevšimnete. Hemže sa tam rybky, hemže sa tam ďalšie morské živočíchy. Predstavte si, že to predstavuje vaše momentálne myšlienky. To, čomu venujete svoju pozornosť. Však ste teraz bystrili na toho veľkého, ktorý tam priplával. A čo sa deje tam vzadu? Ale sledujte to, čo je vpredu, ale sledujte aj to, čo je vzadu. Čo sa deje vzadu a vpredu? Ešte raz musím. To je v poriadku. Viete sledovať naraz aj to, čo sa deje vpredu, aj to, čo sa deje vzadu? Áno? Niekto je tu chameleón. A ja ho nájdem. Áno, je to väčšinou tak, že dokážeme sledovať to, čo vidíme vpredu, to, čo sa deje, to, čo je zjavné, a to, čo sa deje vzadu, ako keby moc nevnímame. Neupriamujeme na to pozornosť, aj keď sa to v danej chvíli deje. A tá naša pozornosť, to je vlastne tá schopnosť vidieť veci, tie naše myšlienky, tie naše procesy, venovať im pozornosť. A môžeme povedať, že to je taký vrátik vnímavosti. Pretože ak niečomu nevenujem pozornosť, tak si to nemôžem všimnúť. Ak niečomu venujem pozornosť, tak si to môžem všimnúť a ďalej s tým pracovať, lebo si to uvedomím. Hej. To znamená, ak ja tu budem stáť a budem vám niečo rozprávať a vy to nebudete vôbec vnímať, tak z toho nebudete mať vôbec nič. Ak tu budem stáť a zaujme vás to, čo hovorím, tak to budete vnímať a môžete z toho niečo mať. Mám otázku. Čo si myslíte,
keď si predstavíte takú priemerne nudnú alebo teda priemerne záživnú prednášku, to znamená, že ani veľmi nudná, ani veľmi záživná, ani vás to nejak neexcituje, že ste sa z toho išli zblázniť, ale ani vás to hrozne nenudí. Čo myslíte, po akom dlhom čase na takejto prednáške sa začnete pozerať na hodinky, že kedy už bude konečne koniec? Po 15 minút. Po 5. 15, 20, 5. 10, 5, 6. Pardon? 1? Po 1 minúte? To ste rýchla. Už po 1 minúte viete, či to bude nuda alebo nie. Neurovedci prišli na to, keď skúmali ľudí, keď skúmali to, čo sa im odohráva v hlave, že do 15 minút stratia vašu pozornosť, začnú pozerať na hodinky a začne ich to hrozne nudiť, pokiaľ sa niečo neudeje. To znamená, že mám najvyšší čas, aby sa niečo udialo, že? Tak ide na to. Ak je to meditácia, tak je to veľmi úspešné. Samozrejme. Ktorým smerom sa točí tanečnica? Točí sa v smere hodinových ručičiek alebo do protismeru hodinových? Smer. Aj? Smer alebo v protismere? Pozornosť, o ktorej som hovoril, predstavte si to akvárium, predstavte si ten kužel, môže byť buď vedomá, to znamená, že ovládaná vôľou, chcem to tak urobiť, alebo niečo vás vyruší, niečo vás zaujme a venujete tomu pozornosť, to znamená nejaká reflexná. Ale poďme sa baviť o tej, ktorú dokážete ovládať a skúste zmeniť smer tej tanečnice, teda čo to je, neviem čo to, tej ženy. Ak sa vám točí v smere hodinových ručičiek, otočte ju do protismeru. Ak sa vám točí v protismere, skúste ju točiť v smere. Ako sa vám to darí? Nedarí. Ona sa točí, a hovorili sme o konštruktivizme, o tom, ako konštruujeme svoju realitu, takže ona sa netočí ani doprava, ani doľava. Je niekto, kto ju dokáže otočiť? Ja som ju dokázala točiť, ale iba raz, a že je to nás Áno, ale ja som to Tak skúste teraz nevnímať nič iné, len sa sústredte na tú tanečnicu a na to, že ju chcete otočiť, že chcete zmeniť ten smer.